natáčam. Vyzerá to zatiaľ super. Hora. Tak jaskyňa ako poriadna, nemôže sa sťažovať. Práve máme 6000, musíme ísť na 6000 volačo. Asi 400, ukážte. 400, áno. Savána, to nie je dobrý bajom. No, ale naľavo je dobrý. 472. Dobre, tak nejak. A potom tie druhé súradnice musia byť... Čiže musíme byť na 5000. 5000 koľko? 5300. To radšej pôjdem takto, aby som si nezničil celý sit. Máme menšin, ale nie taký. Ale nie je taký, aký hľadáme. Ale počkaj. To nebol ten z toho videa. Nie. Ale sme na súradniciach. Presných. Na presných súradniciach. Takže buď to je na minusku, alebo je to na Jave. Ahojte. Alebo Helovec vydáva falošné videá. Čaute. Ideme na toto.